telka dá časos pregejam dos veci. Telka dá časos budmanuša dukavker de budmanuša hine zranin men, budmanuša hine aj se oj nane chuť. Ale pača mangejek na manuš tu sudzimla, odro tu sudzimla. Pača žiava saurangalodeo, navazangalo manuš. Avazangalodeo, ovhino odá so andaleste hino čačipen. Nána džive náne man čačipen, náne amendar nikas čačipen, jeg letevlezin čačipen. Jeg odel so penel. E pena furt, jeg veca uj, napuč manu šestar, če hin miro čačipen, puč le devlestar. Odeltke mi od penel, lebo pele devleske rolao. Ode náne kote penel klámines, namište, nasuhlasina otuva. Le devleske rolao, nasam hod na to od penelleskeho penel, ta vahangalodel, eilamen te ezeros, lava sote penel, ale na peneha ani jeglava, lebo odeltke penel sa čačipen. Amari mysel, amare telo za maro sa fungovanie dikel čapes. Ale a my musíme ste diken jeskás, le Ježiš. A te le Ježiš dikáha, dikáha sa voren. Pokým le Ježiš na dikez, Andre, na dikez nikas. Musíme ste diken le Ježiš. Lebo o Ježiš hino o drom, o čačipen. Amen. Lepšie sa mi rozpráva po slovensky, ale... Dobre. Dneska moja téma je, a verím, že toto... Už som mal pripravené dlhšie, ale nejak ma nepustilo do toho, aby som kázal to, ale dnes, viem, že to je dnes tento čas, aby som to povedal. Cirkva potrebuje vieru, nádej a lásku. Bez týchto troch, bez kalatrín, Ekangeri, naši penel, že živel, ledevleha. Ten náne, Andrea Mende, kalatrín, veci, Ekangeri, naši penel, živel, ledevleha, oj prinčare, ledevles. Ten náne, te viera, opačabe, ten náne, nádej, ten náne, láska. Penmanga, kor sársaj, penezoj, sajle, kristoskero. Sársaj, penezoj, me živa, prengalo, kristus. Ten náne, Andrea Mende, kalatrín, veci. Ale tri veci, náne, tutar, mandar, ale tri veci hinele devlestar. Ano, prvý list apoštola Pavla Korinským. Prvá Korinským, 13:13. A odepenel, a teraz zostáva viera, nádej, láska, a to troje, ale najväčšia z nich je láska. Najväčšia, čo môže byť, je láska. Ale, vidíte, naobdenášia ani je viera, ani je nádej, ale čia je láska, ale naobdenášia savore je láska. Najprv musí prísť viera, najprv musí prísť nádej a potom zbuduje sa aj láska. Ak nemáš vieru, tak nebudeš mať ani nádej, ani lásku nebudeš mať. Ako opísať vieru? Sárte pene palopa čabe, nande soste pačas. Pačas normálne po obrázi pačas, lebo bari ja mám kauli. Ako môžeme opísať vieru? Veď vieru sme mali. Čo vidíme? Vidím, že padá dážď, verím, že padá dáš. Príde burka, vidím mraka, dobre príde. Ale Boh nás povolal do niečoho hĺbšieho, do niečoho väčšieho, aby sme spoznali duchovnú oblasť. Vieru, ktorá pochádza z Boha. Nie z človeka, nie z prirodzeného, ale z nadprirodzeného. Niečo nadprirodzené, ktoré my nevieme pochopiť a nevieme to vysvetliť. Ako môžeme veriť v niečom, čo nevidíme? Povedz im, bolo v našom živote sazanda maro dživipen, že pačanialo dá so nadikial? No ná, nesazoda, nebolo to. Ale prišiel do našho života Ježíš a on nám ukáže, že ver a budeš spasený.
spasení. To spasenie nevidíme. To spasenie nevieme, ako prejde, ako bude. Ale veríme, lebo Ježiš to povedal. Viera prichádza skrze počutia slova. Ten náč na nás volá, ale te vleskero, naši ani páčas. Opačaben im zácno. Opačaben kamplpeske te cenine. Vieru si treba ceniť. Vieru si treba držať. Dneska nie je to také, že dneska verím a zajtra neverím. Ježiš nepovedal, ja prídem a už viac ma neuvidíte. Ježiš povedal, ja prídem opäť k vám. A my v tom veríme, že Ježiš príde. Ježiš príde pri tých, ktorí ho milujú, ktorí majú odozdané životy pre ňoho, ktorí nepozerajú naľavo, napravo, ale pozerajú na kríž, čo Ježiš spravil. To je tá viera, viera, ktorá je nadprirodzená viera. Nedá sa vysvetliť, povedz mi, vieru nadprirodzenú, neviem ti to vysvetliť. Viem iba, vieš čo, cítiť tu vnútri, lebo tu je vnútri Ježiš. Tu je vnútri. Ono nemusí byť tu, tam Ježiš. Nie je. Tu je vnútri. On povedal, ja vybudujem chrám vo vás. A ja budem prebývať vo vás. Hovorí Ježiš v plnosti. Nie, že iba nakrátko, nie, že iba trošičku. Ale taký, aký som mocný a silný, taký budem aj vo vás. Nič sa neodoberie. Ak si prijal Ježiša Krista do svojho života, tak ver mi, že Ježiš nepustil iba trošičku tam. Ježiš prišiel, poslal Svätého Ducha v plnosti, aby prebýval v tebe a vo mne v plnosti, aby toto, čo Ježiš robil, robil si aj ty. Hovorí, o čo väčšie budete robiť zázraky, než ja som robil. Ježiš o sebe hovorí, väčšie zázraky budete vyrobiť, než ja som robil. A dneska zázrak si ty a ja. Dneska ty si zázrak a ja, že sme uverili, že tento svet nám ponúka o mnoho viac. Viac, to čo vidíme. Ale duchovne Ježiš dáva ti viac, večný život. On nám dáva viac, než to, čo máme teraz. Veríme tomu, čo nevidíme. A keď Ježiš povedal, že idem vám prichystať príbytky a vy budete so mnou, nebudeš oddelený. Možno si niekedy oddelený v tomto svete. Možno tu očivel edaj, odať, opala, opeňa, o kamaráta. Zrazutko tu a beše nás, pije nás, chá nás tuha, a katut kame nás. Ekvariste náne. Sa kampel tuke pomoc predstaviť kakor náno la manuša. Ale o Ježiš penel metu a furdavava, metu naodmúkava, metu a vava večne, pokým ťa Andrej ma pačaha. Pokým budeš so mnou, moja ruka sa z teba, od teba nezdiali nikdy. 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 Vieš, stávajú sa aj v živote, keď človek neverí a stane sa zázrak. Neuveril si pána, možno iba na obrazoch veríš, že Boh je, ale nejaký tvoj život neukazuje to. A poviem vám jeden taký príklad. Môj bratranec veľmi chce rýchlo chodiť. On rýchlo chodí. Na autách to je číslo jedna. A on nevidel pred sebou kruhový objazd. A on prešiel celý kruhový objazd, ale už nejak nevymohol vybočiť, tak rovno strhol aj strom. Normálne zrezal dole strom s autom. Auto bolo rozbité na marné kusky, rozbité auto, a on vyšiel vonka celý. Popri tom
iba verí Boha, že je. Ale životom nesvedčil. A Boh aj takého zachrání. Vieš, tú minútu povieš, Bože, ďakujem ti, že si mi zachránil život. Ale čo ďalej? Veď Boh ti ukázal, veď ťa miluje, veď ťa mám rád, veď ja túžim po tebe. Vidíš zázrak, aký som spravil, zachránil som ti život, že ľudia prichádzajú a povedia, tato, jak to, že žiješ? A predsa zabudneš na Boha. A predsa zabudneš na Boha. Ale druhý príklad, ich tu. Žena prichádza, ktorá bola chorá. Celý majetok minula. Už nemala kde ísť. Nemala ku kému ísť. Ale spomenula si, alebo prichádzal sa tam, a Ježiš prechádzal. Keď sa iba dotknem jeho rucha, uzdraviem. Viera. Viera. Ona išla s vierou. A my máme kráčať s vierou. Každým dňom s vierou, že Boh sa o mňa postará dnes. Nie zajtra, nie o týždeň, dnes. Boh hovorí, dnes je deň spasenia. Dnes je deň spasenia. Nie zajtra, nie o týždeň, alebo keď ja si dám do poriadku svoj život, tedy pôjdem. Ver mi, že nikdy nedáš svoj život do poriadku. Týro, dživipen, nikda nadeha do poriadku. Nikda. Bez Ježiš nikda na džahanglal. Bez Ježiš nikda nadeha týro dživipen ando poriadkos. Moja rodina hovorí, až keď budem mať to, tedy pôjdem aj ja do cirkvi. A vieš, čo vyberá? Pozri sa, ako žijete v cirkvi. No čo tam budem robiť? Ale ty nechod za človekom. Ty chod za Pánom, lebo on je dokonalý, on je svätý. Nie ja som svätý, on je svätý. Ja som iba tu, takisto človek, ktorý môže, dneska som tu, zajtra už tu nemusím byť. Dneska som tu, dneska kážem, ale zajtra môžem tam sedieť dozadu. Taký je Boh a jeho súd, alebo jeho rozhodnutia sú stále správne. Sú stále správne. Tam nemôžeš povedať, nie je to pravda. Je to pravda. Ak ťa Boh dá dozadu, vieš čo rob? Pane, ďakujem ti aj za to. Ďakujem ti, Pane. Ale jednu vec, že si so mnou stále. Že si so mnou. A toto je dôležitejšie, nie služba, neviem čo. Dôležité je, aby si mal vzťah s Pánom. Keď príde ten deň, aby si stál voči Bohu. Aby Boh povedal, poď, dieťa moje, poď, lebo ťa poznám. Toto je viera. Aj keď celý svet bude na mňa útočiť, ale vieš čo? Boh ma nech očistí od všetkého. Celý svet bude na mňa hovoriť, ale ja musím vnímať vo svojom srdci, či je to pravda. To je to. A keď neviem rozsúdiť pravdu, tak popros niekoho, nech ti povie pravdu. Máme Svätého Ducha, aby nám ukázal pravdu. Ja ti môžem rozprávať. Zlešil si, nedobre si robil. Ale ak človek spraví pokánie, on je zmierený s Bohom. Ale čo ty? Čo ty? Buďme úprimní k sebe. Viera, ktorá nás posúva. Zdialiť sa je jednoduché. Dneska som tu, zajtra vo svete už spijem. Už chodím. Už zabudol som, ani vôbec zabudol som, čo Boh mi spravil. Vrátiť sa naspäť do sveta je takto. Ale naspäť príď do toho vzťahu s Bohom je veľmi ťažké.
veľmi ťažké je. Teo džalne de vlesal hienoducho, ale távem páre kiodel, hinoda igen páro a báro drom. Kvadána pregeja, tak na džane. Ale me pregejom, Ada. Tak isto. Teo džalne de vlesal hien, a vďaka pánovi, že i kelema, že na odgejom moji, ando svetos. Ale zďaliť sa, že dosť. A távem páre igen páre zine. A džensoské? Lebo Manu Schengerov pohľad si kavel sa tu len. Manu Schengerov pohľad, Manu Schengerov vakeriben, dičo sa tu len. A nám už šiotka neodel te penen. Odel nám už šinol, taven te ila te penentke. Ale dosud ikia pro Manuša sa tu len. Vieš čo? Odpusť. Boh hovorí, odpusť. Prekadána nemal lau. Teodel penel, odpusť. A koľkokrát mám odpustiť? Pane, opäter pučel. Sedemkrát. Sedemkrát. Nie sedemkrát. Za celý život, keby si mal iba sedemkrát odpustiť. Mačka má sedem životy. Nie. Keď si zrátaš celý tvoj život, ak by si mal iba sedemkrát odpustiť vo svojom živote, vieš čo? Možno za detstvo by si detstvo. To nedá sa povedať. Ani to nie, lebo už za ešte mali dieťa si a už dačo je zle. Ale hovorí 77 krát. A to znamená večne, pokým bude žiť. Odpusť, ako ďalej. Veď ja na teba nepozerám, koľkokrát si odpustil. Alebo koľkokrát si stal. Ale pozerám, aké srdce máš. A ja sa chcem dostať do tvojho srdca. A keď tam bude láska v tvojom srdci, budeš vedieť aj odpúšťať. Budeš vedieť odpúšťať. Druhý list apoštola Pavla Tesalonickým. 13:3. A počúvaj teraz. Povinní sme, bratia, vždy ďakovať Bohu za vás, ako sa patrí. Pretože vaša viera pekne narastá a vzájomná láska vás všetkých sa rozmáha. Počúvaš? Povinní sme, bratia, všetci. Jak tam píše? A povinní sme, bratia, vždy ďakovať Bohu za vás. Aj ty ďakuj za brata. Ďakuj za sestru. A vieš prečo? Pretože vaša viera pekne narastá. Sa rodá mište zinkana sa saman do pokoj, ando radi čágos. Hinoda igen mištez, a dje so kerel, osetno ducho zave lade a kerel tu menca. Ale sa hino rušiben, hine návist. Ka ino osetno duchos? Kde je svetý duch? Ak ty si zranený, ak ty máš hnev proti niekému, svetý duch nie je. Ani jeden mi nemôže povedať, keď sme pohoršení, že svätý duch tu je. Nie je. Je to prázdne, je to všetko z tela. Chceme niečo robiť pre Boha, ale všetko je zatvorené. Nie je mŕtve, zatvorené. Duch prichádza tam, kde je pokoj, láska. A ver mi, že duch to vie. Že duch to pozná, svätý duch to pozná. Či je v cirkvi pokoj, láska, alebo je nenávisť, ohováranie. Nemôžeme sa hrať, o svätý duchu, jaký dobrý si, dobre, modli sa. Teraz prišiel svätý duch. Nie. Duch svätý je citlivý. Hovorí tam, kde trošku len pohneš a už nie je.
A vieš, jak prichádza? Keď ty a Boh. Ty a Boh. Pane, som tu pre teba. Pane, obmy ma, Pane, svojou krvou. Pane, daj, aby som spoznal tvoju lásku. Pane, daj mi, aby moje srdce a moje zmyšľanie bolo iné. Aby som mohol byť iný. Tak ako ty si. Keď ty si vedel ísť na kríž za mňa, za hriešného človeka. Kto som ja? Kto som ja? A tedy prichádza Svätý Duch, lebo si očistil svoje vnútro, svoje srdce, svoju myseľ. Svätý Duch neprichádza tam, kde je pohoršenie. To nie. Nádej. Kto má z nás nádej? Veríš v niečomu? V nádeji? Áno, a bude to dobre. Vieš, každá zlomenosť, každý pád musí niečo doniesť. Ono musí do tvojho života doniesť. A poviem aj o sestre, lebo každý len pozeráte. Včera sme boli u sestry. Modlili sme sa. Prišiel aj zo Zoe, prišli a spoločne sme sa modlili a vďaka Pánovi, že sestra je vyslobodená. Nádej. Nádej. Ježiš podáva ti nádej. Del tuke o vás, pene. O Ježiš podel tuke o vás a penel auka náka život a su meka mal. Nadživý mal prengal tute. Meso modrom očáči pen. A metke podal o vás. Au. A hovorím vám, že toto je nádej. Keď vidíme, že nádej, nie je nádej, nikde už som skončila. Čo budem robiť? Jak budem žiť? Čo ďalej bude? A tedy prichádza Kristus a podáva ti ruku. Ja som nádej pre tvoj život. Ja som nádej pre tvoj život. Ty sa bojíš o svoj život. No ja som sa nebál o svoj život. Ja som dal za teba život. Ja som sa nebál. A ty sa bojíš. Veď ja som s tebou. Veď ja som s tebou stále. A ty sa bojíš. Učeníci, keď vyšli na more, poznáte to. A keď zašla búrka, a búrka bola tak silná, že rybári, to lebo boli rybári, učeníci, a báli sa. Dnes prichádza aj na teba, aj na mňa taká búrka. Oni hľadali, alebo nevedeli, čo majú robiť. A veľa, veď pri vás bol ten, ktorý má všetko pod kontrolu. Pri nich bol. Oni sa báli. A potom spomenuli si, Ježiš je tu. Ale doteraz, kde ste boli? Však s vami bol Ježiš stále. A dneska tebe a mne hovorím do svojho života, do tvojho života. Ježiš je vnútri, v nás Svätý Duch, tu je. A potom prečo sa bojíš? Búrka ťa vie odradiť. Búrka ťa vie zdialiť od Boha. Nespomeň si na Krista iba poslednú chvíľu. Vieš, príde, keď príde búrka, Ježiš, ty si dopredu, ja som dozadu. A Ježiš stál a pohrozil. Utišilo sa more. Prestalo prúšať. A zrazu v srdci pokoj. Ježiš to zastavil. Aj tvoju, aj moju búrku Ježiš vie zastaviť. Ježiš má na to, aby zastavil každého jedného búrku vo živote. Je to tak, cirkva? Ale musíš vedieť, zobudiť Krista. Nie, že zobudiť, sorry. Musíš vedieť, dať mu to. Lebo oni čakali a zobudili ho. Ale ty musíš vedieť, dať mu to. Vieš, veľa kresťanov hovorí, dávam ti Bože. Ale ty ešte hrabeš sa, stále toto rozprávam. Nehrab sa!
Už keď si raz to dal Bohu, tak pár dyňale devlesko dá, tak pačandro dá, devla, tu sa raj sa vo bírine sa tekera, memano leha natrápinava. Lebo tu sa lo dá, ko dikes anglal, mena dikav anglal, ale devla tu sa voro míro drom džanes. Tu sa anglal. A meča, pača vandre tute, a džal tuha. Kaj te sama nukena, ale tu manca furt anglal džaha. O Ježiš, peprengal jeg manuš, birinja staven pale tejle prepu, oča tedy kiasti do pačaben. Prengal jeg manuš, birinja staven, kvôli jednému človekovi by Kristus sa vrátil naspäť a naspäť by išiel na kríž. Kvôli jednému, keby našiel. Veď toto ukázal, neukázal? Na kríži ešte vedel spasiť človeka, zachrániť. Človeka na kríži, Pane, aby som s tebou vyšiel do raja. Ešte dnes so mnou budeš v raji. Ešte dnes. Nie zajtra, nie včera, nie o týždeň. Ešte dnes vie Ježiš spraviť do tvojho života zázrak. Jeremiáš 29.11. A vieš prečo? Počúvaj. Lebo ja poznám úmysly, ktoré mám s vami. Znie výrok Hospodinov, úmysly smerujúce k blahu, ach nie, k nešťastiu. Dať vám budúcnosť a nádej. Ježiš nemá plán s tebou a so mnou, aby si pádal a oddeloval sa, aby si, neviem, nemal nič. Boh ti dáva všetko, aj toto zo sveta, len najprv musíš mať v srdci Ježiša Krista. Boh až prichádza pred Ježišom, Pane, čo mám robiť, aby som ušiel do Božieho kráľovstva? Predaj všetko a poď za mnou. Dneska nehovorí ti, predaj všetko, daj všetko a poď za Kristom. Poď, lebo ja mám pre teba viac. Ale ten mládenec, vieš čo spravil? Otočil sa a odišiel preč, lebo miloval peniaze, lebo mal rád peniaze. On chcel byť niekto. Vieš, vo svete môžeš byť niekto. Významný človek. Ak prídeš niekde, vieš čo spravia? Hneď ti dajú stoličku, hneď štyria okolo teba skáču, lebo si niekto. Ale ver, pri Kristovi každý dá dole korunu. Každý, jeden. Či kráľovna, či pápež, či kto. Pred Kristom každý sa musí pokloniť. Pred Kristom každý jeden z nás. Každý jeden z nás sa musí pokloniť Kristovi. Môžeš mať slávu. Ale jeden deň, ak príde choroba, príde pád, aj tak budeš volať na Krista. Aj tak budeš prosiť Krista. Večne na tejto zemi nič nie je. Nič. Všetko je pominuteľné. Ako príde, tak aj odíde. Minule som povedal, že ľudia prišli z chudoby do Anglicka. Nikto neprišiel, že mal plné vačky peniaze a prídem si pozrieť Anglicko. Každý prišiel kvôli tomu, aby sa mu žilo lepšie. Ale čo našli v Anglicku? Povedzte mi, čo našli? Veď ešte horšie možno žijú než doma. Ale Ježiš má cestu pre takých, pre každého jedného z nás. A ja som taký bol. A ja som prišiel kvôli tomu, aby som mal niečo. Ale prišlo Božie slovo do môjho srdca. A ja som, vieš, pokým človek nespozná svoj život, svoj stav, nespozná ani Boha. Človek musí spoznať svoj stav, ako žije. Ak žiješ nedobrý život, hriešný život, nebaví ťa žiť už. Volaj Krista do života.
A ja neviem, čo dať, aby človek bol nejak lepší. Ja ti dám iba to, čo ja som prijal. Krista ti dávam. Iba Krista ti dávam. Iba Krista ti dávam. On je ten, ktorý aj mňa pozval. Poď na Baránkovú hostinu. Poď, ja ti ukážem lepší život. A vieš tedy, čo sa stalo? Moje oči sa otvorili. Na život pozeráš inakšie. Už nepozeráš, ja som niekto. Ja toto chcem, ja toto. Nie. Aj keď Boh mi dáva. Ale vieš čo? Vnútri bojím sa niečo, aby som neukázal svoju pýchu. Povýšenosť. Môžeš kúpiť niečo, ale človek uvidí v tom pýchu. A preto pozeráš, na Krista pozeráš. Kristus prišiel bez haliera. On nemal nič. Ešte aké trebalo zaplatiť daň. Hovorí, choď a zober od ryby peniaze. V ústach bude mať ryba, bude mať v ústach peniaze a to s tým zaplatíme. A dneska máme sa dobre. Ja hovorím, že máme sa dobre. V Anglicku to žije. Má sa dobre. Ak vie žiť, má sa dobre. Nehladuje, nepovonku spí. A predsa nehľadáme Krista. Predsa stále a stále ideme do sveta. Keď sme prichádzali do Anglicka, každý sa modlil. Pane, len nech dojdem tam, nech si nájdem prácu. Ja ti budem ďakovať, Pane, za to. Ono prišlo to a zase to odišlo. Tak je, my sme zvláštni ľudia. Vážne ma hovoríme. Amen. Igen. Samvare save. Inakša manuša. Amen. Oroma. Amen. Ča miš dživas dotedy, pokým hin sotejlen. Sart pandelan do kohutos disokeres, otáški les. A idzeme. Kez furtan dramende hin odačila tuno Roma dumelka na pinas kočomne cigani. Oda furtan dramende hin. Tenejla mištan do anglicku. Ja som to Holandsko, ja som to Belgicko, ja som to Nemciko. Ale odel penel navtulákos i ma až projektá na Gipengalma. Nebuď tulák, ale zastav sa. Nebuď tulák. Spoznaj, kto je tvojim pánom. Pôjdeš do Belgicka, zase iná. Kultúra, mentalita, všetko inakšie. Pôjdeš do Nemecka, zase inakšie je. Chcel si tu byť? Buď tu. Ale vieš, buď na prosperitu anglickú, nie na... Vážne vám hovorím, buďme na to, aby sme prosperovali tomuto Anglicku. Nebuďme iba tí, ktorí iba chceme brať. Naše deti, vieš, ak vyrastú? Kto bude nás živiť? Veď takto nemôže ísť ďalej. Naše deti už nechcejú pracovať. Naše deti už nechcejú do školy chodiť. Jak od malička už te hneď dochodky budú brať? Zamyslíme sa na to, že toto nepotiahne sa ďalej. Nepôjde ďalej. Ono sa niekde zastaví to. Lebo nemôže byť z generácie na generácii a stále toto isté. A už naše deti mali do toho ísť. Naše deti mohli postaviť sa. Ja vám hovorím. Černusi boli otrokmi. Dneska sú páni. Páni sú. Na každom mieste ich nájdeš. Predstavte, koľko rokov to prešlo. To nebolo 10, 15, 20, 30. To sú roky.
Ale my stále chodíme v tom istom. A furt tom istom. Tom istom. Postavme sa. Cirkva, postavme sa. Postavme sa. Kristus hovorí, všetko ti dávam. Chceš, v Anglicku, chceš sa vyučiť za čo? Za doktora? Pôjdeš vyučiť sa za doktora. A nemusíš platiť nič. Čo chceš? Všetko tak je. Tak je. Doma sme išli na sociálky, tam nemám robotu. Dneska v Anglicku robota je plno, zase taký nevládzen. Je to tak. Je to tak. Ale naučme svoje deti. Naučme už tú novú generáciu, aby začala na sebe pracovať. Aby nová generácia, naše deti, boli pre Anglicko prínosom. Prínosom. Lebo inakšie sa to nedá. Lebo raz sa to zastaví. A ja vám hovorím, keď sa opýtam od každého jedného z vás, ani jeden z nás nechce ísť domov. Ani jeden z nás nechce ísť domov. A preto robme niečo preto. Druhý list apoštola Pavla Korinským 1:9 až 10. A počúvajte, čo tam píše. Veď my sami sme už vypovedali nad sebou výrok smrti, aby sme nedúfali v samých seba, ale v Boha, ktorý kriesi mŕtvych, on nás z takej smrti vytrhol a vytrhá a dúfame v neho, že nás ešte aj bude zachraňovať. Počúvate, ty si nad svojim životom už povedal, že si zomrel pre tento svet. A teraz povieš, a kedy som to povedal? Keď si prijal Ježiša Krista do svojho života. Keď si prijal Krista do svojho života, ty si povedal, Pane, buď mi pánom a kráľom. A znamená, keď Boh je tvojim kráľom, tak musí sa riadiť podľa Božieho zákona. Lebo zákon Boží je spravodlivý. Už nežijeme pre tento svet. Už nežijeme pre to, čo ľudia robia. Nemusíš opakovať ľudí, svoju rodinu. Ale vieš, čo rob? Opakuj Krista. On je našim videním, našim cieľom. Ježiš Kristus. Ježiš Kristus je ten, ktorý nám ponúka všetko. Ešte jednu vec vám poviem. Viete, koľkokrát ľutujem, že sme nespoznali skôr Krista? Prečo neprišiel skôršie Kristus? Mohol ešte môj brat žiť? Mohol ešte môj bratranec žiť? Mladí ľudia, keby spoznali Boha, môj brat by žil do dnes. Keby spoznali Krista, druhý bratranec, on by žil do dnes. Pijatika, opilstvo, zobralo im život. Brat mal 37 a bratranec mal 27. Zabil ho auto na diaľnici. Iba kvôli pijatike alkoholu. A teraz to je chyba? Boh? No tak to bolo. U nás to tak bolo. Bože, prečo si ho zobral? A vieš, otázku si dávam a som to povedal. Ak by som ich nezobral, nebol by si ani ty so mnou. A príjmeš takú odpoveď od Boha? Príjmeš takú odpoveď od Boha? Potom aký si Bože? Boh je spravodlivý. On utratí jedného, ale desiatich zachráni. Nie, že utratí, ale zoberie radšej, aby my sme si vstúpili do nášho svedomia, že Boh je ten, ktorý dáva život. Ba Boh. A toto mi také zmiernilo moje srdce. Lebo stále som, prečo si neprišiel skôr, Bože, do nášho života? A nemusel som prejsť toľko vecí, toľko trápenia, možno toľko pýchy, toľko
kto som. Ale Boh má správny čas pre každého. Správny čas pre každého. Neurčuješ ty čas, neurčujem ja. Ale Boh, lebo lestandrova stahin od časos lesvetosker. Hovorili sme o viere, o nádeji a poďme do toho najlepšieho, do lásky. Čo je láska? Sohin okamiben. Sohin okamiben. Penen mange, sohin okamiben. Čo je? Čo je tá láska? Šírku srdca a veľkosť srdca kto pozná? Koprin žarela sarman kames. Koprin žarla nemiro dživipen sarmetut kamal. Nerozumila si. Kto spozná, ako ja ťa milujem, ako sestru, ako ty ma miluješ? Kto spozná? My dneska vieme milovať, ale zajtra vieme aj zabiť. A potom ako môžeme povedať, že milujeme Kristovou láskou? Keď Kristova láska je nepodmienečná. Tam nie sú žiadne zabrany. Tam nie je nič. Ona dneska ťa miluje, aj keby si odišla od Boha, on ťa stále miluje tou istou láskou. Nikdy. S nami, keď bude niekto, bude mi pomáhať, milujem ťa veľmi dobre. Joj, dal by som za teba život. Ale skúsim trošku nahnúť do jeho života. A tedy spoznáš, či ma naozaj miluješ. Peter prichádza pred Kristom a Kristus mu hovorí: Peter, miluješ ma? Nepovedal nič. Lebo vieš prečo? Lebo už zranil Krista. On vnímal vo svojom vnútri. On plakal. Ja verím, že vnútri plakal, keď Ježiš sa ho pýtal. Lebo on mu povedal: Peter, Peter, ešte dnes ma trikrát zradíš. Povieš, už ťa nepoznám. Koľkokrát my? Ale ja nachal nič. Naláčo. On nie je dobrý. A keď príde Kristus k tebe a povie ti: a ty si dobrý? Ukáž mi, čo dobrého si spravil. Ukáž mi, čo dobrého si spravil vo svojom živote. Povedz mi, koľko máš, jak poviem, u Boha zapísaných dobré veci, že môžeš sa s tým chváliť, to som spravil. Vieš, ja hovorím, ani jeden z nás nespravil nič. Ak by Boh nebol v našom živote, nikdy by sme nespravili dobre cudzím ľuďom. Nikdy. Nikdy. Ale Boh je ten, ktorý dáva lásku nám. Boh hovorí: miluj tak, ako ja milujem teba. Nezdialuj sa, ale miluj. To je to. Odpúšťaj. Vieš, lásku preukazujeme tým, keď vieme odpustiť. Ak nevieme odpustiť, tak nevieme ani milovať. Svoju manželku som zobral po prvý krát, keď sme sa stretli, tak vieš čo, horel som s láskou. A dneska vieme byť bez seba aj týždeň. No je to tak. Dneska už, neviem, že nie, láska, hej, je tam.
Ale je tam už ten vzťah. Ale tá láska už uprchla. Už nie je tá horlivosť tej lásky. Už je ten vzťah. Iba vzťah. Ale Ježiš hovorí, ja vás milujem takou istou láskou stále. Ježiš stále, tou istou láskou. Keď sme mali, mladí sme boli a naozaj prvý ten dotyk alebo s manželkou, horel si. Chcel si iba vidieť. A pominulo sa. Ale Ježiš, vidíš, tou istou láskou, s tou istou nadšenosťou, s tým istým srdcom, stále ťa miluje. Stále. On nikdy nepovie, dnes ťa milujem, zajtra nie. On ťa miluje stále. A počúvajte. Evanjelium podľa Matúša 18:21-22. A vtedy pristúpil Peter a pýtal sa ho: Pane, keď sa brat previní proti mne, koľko razy mu odpustíš? Až do 7 razy? Ježiš mu odpovedal: Nehovorím ti, že až do 7 razy, ale až do 70 krát 7 razy. Povedal som. Toto som povedal, už preskočil som. Ale počúvate? Odpúšťaj. Odpúšťaj. Láska sa preukazuje iba odpúšťaním. Ver mi, nenechaj v srdci sebe. Najhoršie, čo je, myslím, že keď necháš v srdci niečo, nenechaj v srdci. Vysporiadaj sa s tým. A keď nie, naber druhý smer dačo, alebo jak, ale nenechaj si v srdci zármutok. Lebo Boh je láska. Boh je láska. Prvý list Korinským 13:47. A počúvajme. Láska je trpezlivá. Láska, keď niekto niekoho miluje, on vyčká. On vyčká. On vyčká. On neponáhľa sa hneď. On je vyčkať. Lebo vie, že láska bude obetovná. Počúvaj ešte. Láska je trpezlivá. Láska je dobrotivá. Nezávidí. Láska sa nevystatuje a nenadúva. Nie je neslušná, nie je sebecká, nerozčuluje sa, nezmýšľa zlé. Neraduje sa z nepravosti, ale teší sa s pravdou. Všetko naše, všetko znáša a všetkému verí. Všetkého sa nadeja a všetko pretrpí. Láska. Toľko vecí na nás môže prísť. Ale ak máš v srdci lásku, nikto ťa nezlomí. Nikto ťa nezlomí, ak máš v srdci lásku Kristovu. Lebo vieš prečo? On nožom, kameňom a ty láskou. Láskou. Andro Svetos, v svete sme, ak sme sa pohádali, jedna fľaška vyriešila všetko. Udobrili sa iba skrze piatiky alkoholu. Ale Kristovou láskou sme nevedeli milovať. Kristovou láskou milujme. Kristovou láskou ukazujeme ľuďom, kto sme. Ak ja budem kričať na teba, ty na mňa, akú lásku sme ukázali? Povedzte mi, akú lásku sme ukázali? Ukázal si seba, svoj charakter. Nie Krista. Stávajú sa veci v živote. Áno, aj to príde. Ale láska Kristova je nepodmienečná.
keď nikto z nás to možno aj nepochopíme. Prečo? Prečo ja mu mám odpustiť? Prečo ja mu toto mám urobiť? Prečo ja? Prečo ja a prečo ja? A Boh ti povie, preto, lebo ja ťa milujem. Preto, lebo ja ťa milujem. A keď ja ťa milujem, miluj aj ty druhého. Ak by sme takto šírili lásku, celé derby je spasené. Ak by jeden druhému preukazoval lásku. Príslovie 3:34. Nech ťa neopúšťa láska, vernosť, priviaz si ich na hrdlo a napíš na tabuľu svojho srdca, tak získaš priazeň, obľubu pred Bohom, pred ľuďmi. Takže láska, tu máme nechať ju, tu je zapísaná láska, na hrdlo si dajme, ja musím milovať, ja musím chcieť milovať tých, ktorí ma nenávidia, ktorí ma milujú, nemilujú. Toto je láska Božia. Nie je odplatou. Ty do mňa kameňom, ja do teba chlebom. Tak to má byť. A nie kameň kameňom. Ty do mňa kameňom, a ja do teba láskou. A láska sa bude šíriť. Prvý list Jánov, milovaní, milujte sa, pretože láska je z Boha. A každý, kto miluje z Boha, sa narodil a pozná Boha. A kto nemiluje, nepozná Boha. Preto, že Boh je láska. Boh je láska. Boh je láska. Milujeme iba kvôli tomu, lebo Boh je láska. A hovorí, a kto nepozná Boha, tak nemôže ani milovať. Dobre, môžeme sa postaviť, cirkva?